Rafinéria vo Viedni má kapacitu 9,6 milióna tón, ropovod do Viedne smerujúci z Terstu má kapacitu 10 miliónov tón. Rakúsko doma ťaží 800 000 tón. Maximálny teoretický previs je 1,2 milióna tón, čo by v prípade krízy Slovensko možno mohla dostať. Slovensko potrebuje minimálne 2,6–2,7 milióna tón ropy za rok. To znamená, tento ropovod svojím spôsobom, pokiaľ nezvýši sa principiálne kapacita ropovodu v Rakúsku, nemá význam pre Slovensko. Posilní bezpečnosť Rakúska, tomu rozumiem, pretože Rakúsko dostane prístup k ropovodnému systému na Slovensku a teda bude mať dve spojenia. Určite to nemá nejaký finančný efekt pre Transpetro, tomu tiež rozumiem, ale pokiaľ sa bavíme o energetickej bezpečnosti z pohľadu Slovenska, to určite neprispieje. Skôr lepšie budovať systém prepojenia alebo možnosti toho, aby bola česká vetva ropovodu Družba schopná aj reverznej prevádzky. Nie je to len otázka techniky, kde sa vymenia nejaké čerpacie stanice a by to mohlo chodiť oboma smermi, ale to samozrejme aj otázka zabukovania prepravných kapacít alebo vôbec voľných kapacít v ropovode Ingolstadt, pretože, tak ako sa pán Dula povedal, Češi tento ropovod majú prístup k tomu ropovodu, si nevyužívajú alebo na 20%, ale za to platia nejaké oblasti. Samozrejme aj Slovensko by zrejme určite muselo platiť, pretože ten ropovod patrí súkromným spoločnosťam. To je práve rola štátu, ktorá kde môže principiálne tú bezpečnosť posilniť. Samozrejme nejaké iné modely, ako sa dá ropa doviesť, aj iné cesty, vždy sa dá. Sa hovorí, družba vyschne po 10–20 rokov a môžeme povedať x dôvodov, prečo sa to môže stať, čo sa nemusí stať. Pravda je taká, alebo skutočnosť je taká, že samozrejme Rusko svoju hospodárskú politiku uplatňuje v tomto smere veľmi rozumne z ich pohľadu, keďže sa snaží exportovať nielen ropu, ale v poslednej dobe čím viacej priamo konečné produkty a teda istú pridanú hodnotu dať do spracovania ropy a inkasovať tým vyššie devizové príjmy a tento trend bude pokračovať, to znamená ich vlastné rafinérie budú produkovať viacej nafty, viacej benzínu, ktorý bude exportovaný do Európy. Už dneska sa to deje. Už dnes do Európy, pretože Európa je závislá na dovoze nafty, motorovej nafty, tak denne alebo ročne sa blíži 25 miliónov tón nafty doveze z krajín bývalého Sovietskeho zväzu, 25 miliónov tón, 10-krát ročná produkcia svojho nafty. A to pretože v Európe je nedostatok nafty a naopak prebytok benzínu, ktorý zase exportovaný do Spojených štátov amerických. A je to spôsobené tým, že tie rafinérie majú takú konfiguráciu, ako majú, ktorú zase není možné z chemicko-fyziologických daností zmeniť tak, aby treba z rafinérie produkovali 80% nafty a 20% benzínu. To sa nedá. Poprosím vás ďalší slajd. Ešte v prípade toho Ruska, samozrejme Rusko bude mať záujem nielen produkovať alebo teda exportovať konečné produkty, ale samozrejme ak exportovať ropu, tak prostredníctvom takých ropovodných sietí, ktoré sú pod ich kontrolou, to čo má tiež logiku, pretože budú tam mať nejaké prepravné poplatky, ktoré samozrejme budú plniť domácu kasu. Po druhé, ak nie ropovodmi, tak samozrejme tankermi pod ruskou vlajkou, pod ruskou flottilou, čo tiež má logiku z ich pohľadu, aby maximalizovali tok peniazy od ťažby až po konečný predaj. Takže toto je vec, ktorá je vlastne, ktorú nemôžeme vnímať ako nejaké politikum tých strany, ale čiste biznis záležitosť. Pretože aj my sa tak správame, hoci ktorá západná spoločnosť, hoci ktorá firma sa tak správa, aby sa snažila maximalizovať profit z tých svojich aktív, ktoré má. Na druhom slajde tú myšlienku jednotnej európskej rodiny, vzájomnej pomoci, solidarity, kohézie. Dokumentuje aj budovanie systému núdzových rezerv, ktorý v Európskej únii vlastne, a nielen v rámci Európskej únie, ale aj medzi členmi Medzinárodnej agentúry pre energiu, tam sa Slovensko teraz posledný rok dostalo, čo síce prebehlo tak novinách, ale myslím si, že to je obrovský úspech práve z pohľadu zabezpečenia tejto bezpečnosti, pretože členstvo v IEA reálne znamená, že keď Slovensko bude mať krízu, tak ostatní
členovia sú povinní pomôcť. Tam sa nepozerá na to, či to stojí $100 alebo $1 000 000. Jednoducho tento princíp povinnej pomoci tam je možno najvyššie postavený. A už potom, že akým spôsobom to, že sa musí vybudovať nejaký efektívny systém varovania, logistika, tak to už sú technické záležitosti. Takže z tohto pohľadu táto myšlienka je tiež dobrá a je dobré, že vlastne Slovensko sa stalo členmi týchto zoskupení, pretože reálne nemá 90-dňové zásoby, alebo nebude mať 90-dňové zásoby pre seba, ale bude môcť disponovať teoreticky zásobami aj takými, ktoré sú v Francúzsku, Španielsku, Poľsku, ktoré síce nemusia byť ohrozené, pretože dostavujú ropu z iných destinácií ako z Ruska, ale budú v rámci tohto systému IEA povinné nám pomôcť. Aspoň na tej teoretickej rovine. Samozrejme by sme dovážali svoju ropu asi zo susedných krajín, ako niekde z vzdialených. Rovnako tak je to všetko povinnosť aj naša pomoc susedom. To znamená, z tohto pohľadu je dôležité, aby padli, a dúfam, že teda nielen tým Schengenom, ale aj tým myslením padnú definitívne hranice medzi krajinami a aby tento systém sa stal nielen systémom pre systém, ale aby sa stal aj efektívnym a súčasne lacným. Budovanie týchto rezerv, to sú miliardové investície, ktoré každý rok bude musieť Slovensko vynakladať. Nielen preto, že ešte teraz nemá vybudovaný systém, ale preto, že každý rok rastie spotreba výrazným tempom a za 20 rokov tu na Slovensku spotrebuje 2x, 2,5 viac ako v súčasnosti. To znamená, bude treba mať aj 2x, 2,5 väčšie núdzové rezervy. Hovorí sa o tom, že sa zvýši kvóta z 90 dní na 120 dní. Už to bolo na stole. V rámci Európskej únie len sa to zamrzlo z istého dôvodu, aby netlačilo na ceny ropy ako takej na trhoch. Ale verím tomu, že pokiaľ veľké ekonomiky ako Francúzsko, Nemecko, Taliansko, Španielsko prídu k tej úrovni 120 dní plynulo, takže potom sa toto stane povinnou istou normou aj pre ostatných menších členov Európskej únie, ktorí aj keby naraz kúpili tie 30-dňové zásoby, tak nevytlačia cenu ropy nejak veľmi výrazne, ako keby tak robil nemecký za svojou obrovskú spotrebu. Takže mysle toho, aby ten systém bol súčasne efektívne a súčasne najlacnejšie, je dôležité, aby sa podporovala medzinárodná spolupráca minimálne medzi susedmi. Preto je skutočne dobré, pokiaľ Slovensko podpísalo napríklad dohodu s Českou republikou o možnosti skladovať svoje rezervy v českých skladoch. Nielen preto, že Slovensko nedisponuje dostatočnými kapacitami, alebo môže mať problém v budúcnosti s dostatočnými kapacitami, ale rovnako dobre, a myslím si, že v tejto dobe by to prinieslo isté politické oteplenie, pokiaľ by rovnakú dohodu podpísalo aj s inými členmi a v konkrétnom prípade s Maďarskom, ktoré má bohaté zásoby a má aj dostatočné kapacity v teritóriách alebo v regiónoch, ktoré úplne hraničia s územím Slovenska. To, že by to pomohlo politike, tak to je samozrejme neoddiskutovateľné a súčasne by to ušetrilo aj isté peniaze na to, že štát v súčasnosti by nebol pod nejakým tlakom budovať vlastné kapacity na našom území. Pretože vždy máte peniaze, ktoré môžete využiť na nejaký projekt, ktorý prináša nejakú efektívnosť, alebo na iný projekt, ktorý si zvýši bezpečnosť, ale vám nič neprinesie. Poprosím vás ďalší slajd. A preto tento prístup budovania tejto jednej európskej rodiny myslím, že je dôležitý aj z toho aspektu, že aj keď, ako som naznačil, je tu istý balans medzi ponukou a dopytom, je tu vyrovnaný vzťah, reálne existujú, už to niekto to tu povedal, existujú slabé miesta dopravných koridorov vo svete, ktoré keď sa paralizujú, tak svet má problém. Sú krátkodobé riziko určite. Ako to bolo len oblasť Perzského zálivu, respektíve Hormuzskej úžiny, ktorá je široká 40 km, ale cez deň tečie 20% svetovej, v tankermi sa preváža 20% svetovej potreby. Má 16 miliónov barelov ropy, ktorá keď bola paralizovaná napríklad kvôli nejakému konfliktu, kvôli iránskému nukleárnemu programu, tak také okamžité rezervy nemá žiadna krajina vo svete, ani celý svet, aby dokázali zmobilizovať a tento nedostatok nejak nahradiť. Rovnako tak problém Turecka a severného Iraku, Kurdistanu, tečie, alebo potenciálne môžete z obrovské množstvo irackej ropy z oblasti Kirkuku